Ďakujem veľmi pekne. Dobre. Čo? Je dobré, no. Super. Ja som lepší. Ty máš ale vystúpenie na záver. Ja mám až to. To bola pesnička Asi mi horí tvár, ktorú som písal asi keď som mal 16 rokov, tesne potom ako som urobil takú vec, že som sa prihlásil do Československej Superstar z môjho druhého albumu Nech. A ostanem ešte na jednu skladbu v slovenčine. Konkrétne je to pesnička o tom, že láska ide tak trochu cez žalúdok. Ja som tu videl rôzne stánky a dobré jedlo, takže myslím si, že sa celkom hodí. Volá sa Kurmanka a nájdete ju na tomto albume Mapy, ktorý som priniesol aj na vinile, ale samozrejme si to môžete pustiť na všetkých vašich obľúbených prehrávačoch. Kurmanka.